Čauky priatelia, ja som Stanka z cestovky Objavuj svet a tu sme v santánskom domčeku u Manuela. To je náš partner a poďte ukážem vám, ako sa tu kedysi žilo. Takže toto je akoby obývačka, do ktorej sa vôjde a je to také spoločenské miesto. Tu je spálňa. Tuto ľudia si užívali pokoj a snad nie len pokoj. No a tu je už pomerne moderná kúpeľka a suché vecko. A ďalej tu máme kuchynku. A pozrite sa, na akých šporákoch tu na Madeire varili a pripravovali rôzne pokrmy. No a priatelia, ak toto chcete zažiť na Madeire spolu s nami, tak poďte s nami s cestovkou Objavuj svet v maličkých skupinách 80-12 ľudí pozrieť Manuela do jeho domčeka do Santány na Madeiru. Čauky! Čau.